Já jsem Honza Husták a toto je Hustok. Mým dnešním hostem je první výherce slovenských Startup Awards, člen výběru Forbes 30 po 30, EY technologický podnikatel roku a bojovník za práva LGBT community. Mým hostem je Maťo Vtáčník, podnikatel a investor. Ahoj Honzo, ďakujem za pozvanie. Ahoj, jsme konečně dali ten úvod, asi na potřetí, moc informací. Maťo, asi nejvýznamnější firma, pod kterou si ti lidi můžou spojit, je společnost Vacuum Labs, která vyvíjí především software a digitální produkty pro fintechové startupy a banky. A já, když jsem začal budovat svoje podnikání na Slovensku, tak jsem nemohl se zbavit pocitu, že jste slovenským STRV. Do jaké míry to je, tak jste cool značkou na tom trhu a do jaké míry si myslíš, že tohle přirovnání je nebo není akurátní? Podľa mňa cvičím menej Hyroxu ako Lubo, takže ako tam je prvý rozdiel. A ďalej STRV robí brutálne dobré prácu viac s brandami a s takými tými mass marketovými aplikáciami, kdežto vo Vacuum Labs sme sa vždy zameriavali viac na fintechy, na banky a na cryptospace. Já jsem si tě pozval proto, protože mám rád tvoji pozitivní energii, moudrost a zároveň takovou míru uličnictví. Ako vidíme, no. Každopádně, ty jsi vlastně začal v biznisu už v 19 letech. Spolu založil si společnost Innovasys. To si vyťahol dobre historickú, akože nejakú informáciu. Spousta founderů dneska je cool trend, že si všechno smažou a mají tam pouze svoje poslední působení. Ty tam bohužel máš vše. Takže ne, to nemusíš dělat, ale já se nechci bavit o Innovasysu. Mě by vlastně zajímalo, kdy jsi uvědomil, že chceš podnikat a co tě k tomu vedlo. Vieš čo, poviem ti tak, že ja som začal podnikať a môj reálny prvý úspech v podnikaní bola digitalizácia VHS pásiek. Moja mama cvičila vo veľkom jogu, bola jogová učiteľka, doteraz je jogová učiteľka. A na Slovensku bol taký učiteľ jogy, Milan Polášek, a on mal také, že VHS pásky s jogou. A tak to som digitalizoval ešte na strednej a dával som to na DVDčka, plne fully legal a licensed od toho pána. A následně cez taky... My jsme měli nové generace, která to poslouchá, vysvětlit, co jsou DVDčka. Nedělám si srandu. VHSky to jsou také ty pásky a DVDčka to jsou také CDčka len inak. A pomohol som to normálne, že poštovou poukážkou typu B posielal poštou na celé Slovensko a sme to komunikovali, distribuovali cez taký jogový spravodajca, čo bol taký samizdat, taký tlačený časopis. Takže takto som začal podnikať. A kdy jsi teda uvědomil, že budeš podnikatelem? Co byla tam tvoje motivace, proč? Ja si myslím, že je to trošku taký tá sloboda toho, že môžeš robiť to, čo si myslíš, že treba. Taká tá kreativita, tá flexibilita v tom celom. Ja som najviac proud alebo hrdý v tom, že my sme zakladali ešte s pár kamošmi taký, že startup camp, čo boli také stretnutia startupistov. To je moje další otázka. Jasné, že to tam máš jedničkár prichystaný. V rámci Startup Campu sme sa stretávali, že mesačne, že 5, 10, 15, 50 na piva rozprávali sa o startupov v rôznych mestách. A keď nás bolo, že 150, tak sme boli, že kokos, my potrebujeme fyzický priestor. A tak sme založili The Spot, čo bol naozaj akože prvý cowork na Slovensku. A to bolo pre mňa, keď si poviem, že čo bolo ako keby taká že inovatívna vec, alebo kreatívna, ktorá najviac som na ňu taký, že proud, tak je to asi ten Spot. Tak ty už to zmínil, ty jsi v roce 2011 začal dělat startup campy, startup víkendy. Paradoxně jsem si dohledal, že jsi taky dělal Startup Summit, který byl i v České republice, tak, historicky. Som moderoval startup víkendy aj v Prahe. No. Jak na tu dobu vzpomínáš? Pioniersky. Bolo to strašne, alebo po anglicky, pioneering. Bolo to strašne zaujímavá doba, kedy tu vznikal ten ekosystém, rodilo sa to. No toto byly venture kapitálové fondy v plenkách, že jo? Úplne na Slovensku prvý Neurology Ventures, tu tiež začínali rôzne fondy. Kaja Credo, že jo, v tých letech. Presne tak. Kaja sa ešte volala úplne inak. A prišlo mi to taký akože strašne zaujímavý space a čas na tvorbu naozaj tých kreatívnych vecí, kdežto ako si už zmínil v tej prvej firme, čo som založil, tak to boli akože software na mieru, ale startupy to je naozaj produkt, ktorý má zákazníka, kde je nejaký níž, ktorý sa škálovať, distribuovať a to ma strašne ťahalo a bralo za srdce. Jak se podle tebe ta scéna z ty roky vyvinula? Protože tak ty jsi byl u toho počátku české i slovenské scény. Dneska jsme se dostali do fáze, kdy tady máme minimálně v České republice 3 jednorožce, ten ekosystém se úplně proměnil. Tak jak ty se díváš na ten celý vývoj
startupového fungování. I s tou tvojí znalostí, protože jsi vyrůstal v Americe a trávíš spoustu času v Americe a v jiných státech, tak jakým způsobem to vidíš? No pozri, pred tými už viac ako 10 rokmi, keď sme zakladali ten spot, tak ten ekosystém bol, ja by som tak povedal, že ten český bol viac mature, bol akože vyvinutejší, ale tak môže dvakrát. Už tehdy myslíš? Už tehdy bol, že dvakrát väčší, bolo tam viac vecí, môže trošičku viac napojenia na zahraničie a my na Slovensku to bolo menšie, však predsa menšia krajina. Dnes to je, že deň a noc. To je, tu sú unikorny, tu je úplne funkčný ekosystém, tu sa investuje, robia sa zahraničné díly, akvizície, všetko možné. A na Slovensku máme naozaj na jednej ruke spočítame akože úspešných firiem, ktoré či už boli exitované, alebo majú dostatočný revenue na to, aby mali nejaký volume. Ale stále je to, že 10-násobne menšie, alebo 5-násobne menšie ako ľubovoľný unicorn. A teraz, čo s tým? A prečo sa to stalo? Jo? Že to je... Ja mám taký pocit, že nám na Slovensku chýba jedna firma, ktorá by chytila exit velocity, ktorá by naozaj vystrelila do nejaké veľké veľkosti a dokázala po ceste vytvárať tých founderov alebo early employees, ktorí naozaj vedia ponúkať ďalšie veci, majú nejaký kapitál, majú nejaký know-how, nejaký knowledge. A to je prvá vec. A druhá vec je, že máme nedostatok talentu. A ten dobrý talent, však polka úspešných českých founderov sú Slováci. A odchádzajú do Slovenska sem. Jo, takže a ja som možno toho príkladom, že nám trošku chýba na Slovensku ten talent, ktorý by tam zostal a bol ho dosť. A co je ten důvod? Je to přístup ke kapitálu, je to politická garnitura, je to velikost místního trhu? Podľa mňa si správne odpovedal. Akože je to kombinácia všetkých tých faktorov, že prečo by si pri digitálnom produkte, ktorý naozaj škáluješ globálne, sa limitoval na nejakú geografiu, ktorá není dostatočne dobrá, alebo dostatočne... A Česko je toľko lepší geografie? Česko určite má väčší talent pool, má lepší access k financiám a zároveň je tu aj trošku lepšia životná úroveň ako Bratislava. A ty si teda zmínil, že tím problémem, jestli můžu použít slovo problém, je to, že tam vlastně jako nevznikla ta firma, která by nabrala tu velikost a dokázala vytvářet ty budoucí podnikatele a tak dále. Nenutně, že by tam muselo dojít k IPO a vzniknout nějaká ta mafie, tak jak se používá, že jo, Skype mafia a podobně. A já jsem jako na Slovensku navnímal pocit, že vlastně ty exity tam existují, ale jako měl jsem pocit, že jsou vlastně strašně brzo. Když se podívám na těch řadu vyexitovaných firem, tak neměli tam tehdy v tom ti podnikatelé zůstat a pokračovat v tom budování, nebo... Pozri, mne neprislúcha im povedať, či majú predať, majú ja predať. Ja to chápu. Ale viem ti povedať, že každý founder, keď predáva, tak naozaj stojí pred životnou dilemou, či vec, ktorej venoval rok, 3, 5, 10 svojho života, chce ďalej ťahať a ísť proti veterným mlynom a s tým všetkým rizikom, alebo má nejaký relatívne semi-sure exit, ktorý dostane z toho nejaké peniažky. Úplne chápem každého foundera, ktorý predal a úplne chápem každého foundera, ktorý ostal. Mám pocit, že na Slovensku není problém v tom, že by príliš skoro predávali. Mám skôr pocit, že sa nám nepodarilo, že ak by tie firmy mali väčšiu trajektóriu a vyššiu trajektóriu, tak možno by nepredávali. Rozumím. Pojďme se teda podívat na tu tvoji biznisovou cestu. Ty už to sám zmínil, v roce 2011 jsi založil do Spot, což je cowork, ale jak se dneska říká, tak primárně to jsou servisované kanceláře. A je to místo, kde se odehrává drtivá většina toho slovenského startupového ekosystému. V roce 2016 si spolužil Vacuum Labs a v nejlepších letech, případně mě oprav, jste dělali 30 milionů euro obrat a měli jste plus minus 400 lidí. Trošku menej euro, trošku viac ľudí. A ty si přednedávnem celkem v tichosti svůj podíl ve Vacuumu prodal a ačkoliv si členem boardu této firmy, tak se vlastně rozloučil s touhle firmou, kterou si poslední dekádu budoval. Jak bylo pro tebe těžké odejít vlastně z tohohle jako díla, které se dá považovat asi za to tvoje, doposavat životní dílo? Ja som to možno aj trošku predchádzajúcej odpovedi povedal, že je to jedna z najťažších rozhodnutí foundera, či už ostať alebo odísť, predať, nepredať. A priznám sa, že v danom momente to bolo najlepšie rozhodnutie, ktoré vôbec neľutujem a som rád, že som spravil.
vlastne opustiť ten ekosystém, čo sme tam vybudovali, alebo tento náš, vlastne nie je to len firma, viacero firm okolo, a opustiť aj Slovensko a presťahovať sa sem. Že, mať v 35-ke taký fresh start je vlastne strašne zaujímavé. Že nie veľa ľudí to má, že si zabalí si caky paky, odíde presne preč a začína niekde inde. A najprv som bol taký spočiatku, že je toto správne rozhodnutie, urobil som dobre, nemal som radšej ostať, nemal som tam radšej niečo. Pochyboval si. Pochyboval som, jasne, každý pochybuje, ako v noci, o polnoci každý pochybuje. Dnes, 2 roky neskôr, som rád. Ten iný mindset, ten priestor a taký nejaký iný pohľad, taká iná zmena perspektívy je strašne zaujímavá. A pre mňa veľmi beneficial, alebo taká akože že prínosná, že vidím, že veci, vieš, tak ako sa stavia firma, máš to nastavené nejaké hodnoty a nejaké procesy a vieš, ak rastie, že dobre, toto není úplne fajn, ale že už to úplne nevieme zmeniť, lebo však je to zakodované v tej firme a sa to mení strašne ťažko. A teraz mám príležitosť tých projektíkov, kde už investujem, advizujem alebo nejako pomáham, keby skúšať iné prístupy, iné procesy, iné nastavenia a veľmi ma to baví a vidím, že čo by tam čo funguje, čo nefunguje. A taktiež aj snímam, že kde je moja konštelácia. Vieš, že ja som dlhé roky v rámci firmy bol šéf obchodu ako founder a potom som pár rokov bol CEO. A teraz som taký, že chcem byť v CEO roli alebo nechcem byť v CEO roli. A zistil som, že pre mňa dneska tá rola, ktorá mňa strašne baví, je pomáhať ostatným, aby uspeli. A to ma naplňuje viac, než byť ten vpredu a teraz ťahať tú vlajku. Je ten, ktorý pomáha tomu, ktorý je vpredu a ťahá tú vlajku, aby uspel. Samozřejmě, ale ty bys nemohl dělat tu práci, kterou děláš dneska, k čemu se dostaneme, kdyby si neměl tuhle vlastně jako dlouhou zkušenost si všechno otestovat. Je to tak, jasně. A vyzkoušet. A já už jsem to zmínil, že ty si ale i přesto, že si firmu prodal, tak jsi nadále členem boardu. A jak se změní ownership u člověka, který je nadále v důležité roli v životě té firmy, ale už vlastně nedrží ten podíl v ní? Jakým způsobem jako vidíš na sobě nějakou změnu v tom, jak té firmě přistupuješ? Ja poviem, že ja som tú firmu nepredal, som predal svoje akcie v tej firme, aby tak, že tá firma ďalej funguje, tí moji spoločníci stále tam majú. No áno, to sme nedodali kontext. A jeden z akcionárov, čo už tam predtým bol, si odkúpil moje akcie. Môj mindset, teraz poviem úplne úprimne, sa zmenil. Dneska mi záleží na tej firme skôr z pohľadu vzťahov, väzieb, historickej nejakej konexie môjho brandu a prepojení. Ale už tam človek cíti menej takého toho existenciálneho stresu. Že ak to teda tento deal nevyjde, že Ježišmaria, že zase ma to ovplyvní, lebo ja som bol veľmi spätý identitou, veľmi spätý kapitálov finančne so spoločnosťou a dnes to tam tak až nemám. Čiže skôr som taký, že fandím, chcem, aby to uspelo, dávam do toho, čo sa dá z pohľadu insightov a nejakých názorov, ale naučil som sa, že už to vlastne není moje pieskovisko primárne a sú tam iní, ktorí tam hrajú ten futbal alebo hokej a ja som ten, čo im sa snaží pomáhať. Jo? Takže že dávam do toho best game, ale nie je to ten best game, kde ťa pošlu na odstrel, keď nedáš tú hru. No mě vlastně jako to rozhodnutí přijde fascinující, nebo nevím, kolik jsem jich, neuvědomuji si, že bych viděl vícero lidí, kteří v nějaké podobě se prodali část své firmy a zůstali v tom jejím nejbližším vedení. Myslíš si, že to je vlastně pro tu firmu dneska jako plusová hodnota, že tam máš tu historickou vazbu, ale počítám, že zároveň vlastně jako ty budeš asi pravděpodobně výrazně jako větší střelec, co se týče těch rozhodnutí, protože ti to možná, nechci říct, že to je tolik jedno, ale že máš možná větší nadhled, protože to neovlivní tu tvoji budoucnost. Nebo sa úplne mýlim? Dobrá otázka. Ideš správnym smerom, ale možno sa trošičku netriafame. Pre kontext, v rámci Vacuum Labsu boli traja chalani, čo sme tam dlhé roky pôsobili a najprv exekutívne, potom non-exekutívne. A dneska všetci traja sme na tom boarde. Čiže je tam, ale exekutívne v tej firme je úplne iný manažment. Čiže takisto ako chalani majú svoje názory, ktoré sú relevantné, ale už nie z toho exekutívnej pozícii, tak ja mám tiež akože
názor, ktorý môže nemusí byť relevantný z non-exekutívnej pozície. A ja mám to, že vlastne mňa už to ekonomicky dneska až tak veľmi netlačí. Čiže je to taká ako zaujímavá perspektíva. Povedal by som, že to, čo ja prinášam na ten board, je nejaká ako keby historická pamäť. Je tam, že toto sme už skúšali, nevyšlo to, alebo vyšlo to z dôvodov raz, dva, tri a doniesť túto informáciu. Plus tým, ako vlastne chodím po svete a vidím nejakú teraz perspektívu, čo sa deje, či už z AI, alebo so svetom krypta, zo všetkých možných vecí, prinášam nejakú perspektívu, nejaké nové nápady, vlády. Ale ako sa nakoniec CEO rozhodne, ako sa leadership rozhodne, to už je úplně na nich. A není tajemstvím, že svět fintechu si v posledních letech procházel horšími časy a ty si vlastně v době těchto horších časů Vacuum jako takový řídil. Jak na tohle období vzpomínáš a co ti to dalo? Vieš, tieto šedé vlasy tu na boku, ktoré musím skracovať, aby ich nebolo veľmi vidno. A to mi to dalo. A môj coach to volá, že vlastne, že accelerated learning. Ľudia pod tlakom sa vyvíjajú. A buď prasknú, alebo sa vyvinú. Ja som strašne vďačný za to, že som mal možnosť v tom prostredí, v tom čase, v tom priestore riadiť spoločnosť, ktorá bola napojená na ten biznis. Jo? Že keď tvoji klienti si užívajú dekádu alebo pol dekády nízkych úrokových sadzieb a vo fintechu mohli si zdarma tak mi požičovať pri nulových interestoch a predávate ďalej tie peniaze, tak sa im ľahko míňalo peniaze na softwarový vývoj a na nové featurey a na nové týmy. Ako náhle mal tie interest ratey vyšli hore, museli začať katovať. A celý ten ekosystém začal ako šrinkovať, zmenšovať. A v prostredí, kde sa ti naozaj klienti volajú každý deň, že musia znižovať komitmenty a pritom máš obrovský tím, ktorý je nastavený na rast, tak otočiť tú loď na to, že má byť či už stabilný alebo zmenšovať sa, je mentálna silná obrátka, je náročné to dať dokopy a zároveň je to strašne emočne vyčerpávajúce. Měl jsi někdy stavy, kdy jsi pochyboval, že to zvládnete? Samozřejmě. Ale ta firma to zvládla, jestli se nemýlím. Já na to navážu tomu citaci, kterou si řekl pro slovenský Forbes. V češtině. Pokud chcete rychle růst, ať už v kariéře, biznisu či politice, na Slovensku to jede výrazně snadněji než ve většině zemích. V Británii kariérní žebříček trvá 15 až 20 let, zatímco na Slovensku může člověk za 5 let udělat obrovskou kariéru, protože nás je výrazně méně. No a mě napadá, jestli vlastně jste v tom i globálním měřítku, protože Vacuum měl primárně klienty, pokud se nemýlím, v zámoří, uspěli i díky tomu, že jste byli s firmou ze střední Evropy, pro kterou tohle, co jsi řekl, vlastně platí i pro Českou republiku. Proto jsem to zmínil. Ja myslím, že vtedy bola dobrá doba na niekoľko vlastností. Aké sú vplyvy dnes na to, aby si zo Slovenska alebo z Čech postavil software house? Ja si myslím, že dneska máme ako keby protivietor, kdežto vtedy nám išiel vietor do plachát. Dneska je protivietor v celej tej AI branži, kde vývojári viac vibe kodujú a máš juniori sa ďalšie predávajú, rejty išli dole globálne, to je prvá vec. Ale platy vývojářů dolu nešli. Presne tak. Druhá vec je, že platy, kdežto pred 10 rokmi bola nejaká cenová arbitráž, kde v Čechách, na Slovensku boli tie ceny nižšie, signifikantne ako v Amerike, alebo v Nemecku, alebo v UK. Keď sa pozrieme na tie platy tých naozaj kvalitných ľudí, tak tá arbitráž sa zmazáva. Jo? A tretia časť je legislatívne. Máme tu dneska trade wars, máme tu možnosti toho, že ako sa cezhranične. Ešte pred 10 rokmi svet vyzeral, že máme Ameriku ako stredobod sveta, kam každý ide robiť biznis. Dnes ten svet vyzerá trošku multipolárnejšie a je to zaujímavejšie, ako v tom fungovať. Čiže otvárať dneska software house je máme výrazne ťažšie ako pred 10 rokmi. A myslíš si, že vám tehdy pomohlo to, že jste byli tím středoevropským hráčem? Pomohla nám kombinácia dvoch vecí. Pomohlo nám to, že sme boli stredoevropským hráčom, kde moji co-founderi a ja sme boli matfizáci zo školy a dokázali sme naozaj natiahnuť brutálnych našich spolužiakov a kamarátov a známych a talentovaných ľudí, plus sme tam sponzorovali nejaké krúžky a fyzikálne semináre a matematické semináre, dotiahli sme kvalitný talent a zároveň môj background takého nejakého
rokov alebo x rokov žijúceho v zahraničí, ktorý sa vrátil späť už ako dlhšie a mal mindset a jazyk, ktorý úplne neznel so slovenským prízvukom. Čiže keď som išiel robiť biznis do UK alebo do US, tak bolo to uveriteľnejšie, bolo to také nejaké lepšie. Čiže kombinácia lietajúceho Mateja a ľudí, ktorí u nás hajrovali a pracovali s brutálnym talentom, tak bola tá víťazná. A to, čo sa nám podarilo tento talent udržať, a vieš, v istom momente náš najväčší konkurent na talent bol Google. Že od nás odchádzali ľudia do Google. Jo? Že akože doteraz. A jenom pro kontext, vlastně vaši vývojáři seděli Praha, Brno a primárně Bratislava. Presne tak a potom Košice. Keď spojíš to, že dokážeš doniesť brutálny projekt, to nie je iba outsourcing, že postavíš niečo, čo je nudné, ale naozaj kvalitnú, peknú, dobrú aplikáciu, tak ten talent, ktorý je na Slovensku a v Čechách nemá záujem alebo nemá dôvod odchádzať. Ja? Lebo má akože zaujímavý svetový projekt, má rozumné hodnotenie na lokálnej úrovni a má prostredie, v ktoré je stimulujúce mentálne a aj kamarátske a priateľské. A co si myslíš, že pro tyhle software housey je ten next step? Protože jestliže se... Neviem. Mě to jenom zajímá, mě to zajímá vůči především těm jako rateům, protože pokud tady ty říkáš, že cena toho, za kolik se dneska ve vývojářském světě dají prodávat Mendeje, tak klesá. Platy těch lidí ale neklesají. Je to dlouhodobě udržitelný model, jakým způsobem bude tenhle biznis dál fungovat? Pozri, ja mám v hlave takú mentálnu dichotómiu, že na jednej strane vidím, koľko peňazí sa leje do outsourcingu v niektorých industries, či už je to, alebo nie outsourcingu, do vývoja, čiže máš progresívne odvetvia, ako sú AI, alebo robotika, alebo automatizácia v manufacturing, kde ide kopec peňazí a tam sú zaujímavé projekty. Ale zároveň na druhej strane vidíš, ako viac takých, že early stage companies ti nebudú kupovať vývoj za 50, za 100 000 eur, ale urobia si nejaký vibe, urobia si nejaký prototyp. Jo? Že dáme sa, akože zvyšuje sa taký rift a nejaký divide. Akože to je prvý efekt. A teda, že čo to znamená pre software housey? Ja myslím, že existuje naozaj ten pojem, že FTM, že follow the money, kde treba naozaj sledovať, kam idú tie peniaze a byť nastavený, kam idú tie peniaze. Ale ak by som sa ma pýtal, že či by som založil ďalší software house, tak že asi už nie. No. Vacuum Labs byla součástí Vacuum Group, která mimo to, že to byla ta holdingová matka, tak vy jste skrze to spolu zakládali nebo investovali do řady dalších technologických firm a startupů, především na Slovensku. A mě vlastně jako napadá, jestli ta motivace byla tím, že jste také toužili mít vlastní produkt. Protože, proč to se ptám, všichni kluci ze softwarového vývoje, s kterými já pracuji, a stejně tak my jako PR agentura, která nemá vlastní produkt, tak neustále člověk přemýšlí nad tím, kde je nějaký vlastní produkt. Je to tak, lebo vlastne 1. januára, alebo 1. ledna, už keď už tu žijem, tak začínaš na nule. Softwarový house, alebo consulting, alebo to, čo robíš ty, je vlastne, že každý rok proste ideš od nuly a musíš to revenue booknúť na ten ďalší rok. Samozrejme, niektorí klienti sa ti slúbia na viac rokov, ale nie je to 100% revenue. Kdežto produkt, služba, servis, nezačínaš na nule. Máš tam nejaké recurring veci. A to je strašne lukratívne. Či už z pohľadu valuácie, či už z pohľadu nejakého, že stability, alebo nejakého pohľadu na ten svet. A zároveň ten pocit, že však sme to postavili 50 klientom, prečo to nepostavíme sebe? How hard can it be? Je aj silný faktor toho celého. A jak hard? Very hard. Tá technológia je len časť toho celého. Jo? Že ten biznis naokolo, tie networky, ten growth, ten či už B2B alebo B2C space je vlastne úplne iný, ako len postaviť tú aplikáciu. A my sme si to uvedomili a uvedomovali sme si to a preto, keď sme stavili tie produkty, tak sme sa snažili to robiť v rámci nejakých industries. Jo? Robili sme v krypte asi 4-5 projektov. Robili sme v legal techu 3-4 projekty. Robili sme vo fintechu, ktorý poznáme veľmi intimne, 3-4 projekty. A potom v healthcare. A nám to dávalo veľký zmysel z pohľadu toho, že keď to máš klastre, relatívne, my to voláme, že ťažkých regulačných projektov. Že to nie sú easy spacey, ale sú to spacey, v ktorých akože potrebuješ trošku rozumieť a ísť do toho deep techu, tak ti to robiť nejaký kompetitívny advantage. A keď už tam máš nejaký ten ekosystém, tak máš šancu to aj rozšíriť viac a distribuovať. A jsou nějaké příklady úspěšných firm, které se vám povedlo takovýmhle způsobem vybudovat? Jestli se nemýlím, tak to bylo zhruba 15, 16, 17. Menej.
Nejakých 7-8 to bolo nakoniec. Akože, No to jsem žil v domění, že jich bylo víc. Ne. Tak vidíš, říkáš jedničkář a takhle nejsem připravený. No prosím ťa, to len mi chceš iba podporiť, že tých bolo 15, nie? 7-8 a poviem tak, že sú, vieš, čo znamená úspešné? Ja som tak asi pojďme říct si firmy, které budou pravděpodobně jednoho dne úspěšnější na úrovni valuace nebo velikosti biznisu, než matka, která je podpořila. V tom prípade ma napadá určite ako dve firmy, na ktoré som veľmi hrdý, že vznikli v tom našom prostredí. A jedna, kde som bol hrdý, ja už nie som. Dve firmy sú Sparring, čo je vlastne právnická kancelária pre startupy a výsičkarov, ktorá vznikla naozaj ako v strede, lebo to boli naši právnici vo Vakuume, ktorí sa spin-offli. Teraz urobia krásny biznis po celom svete. Je to servisný biznis, ale brutálne pekný a pre mňa akože záslužný. A druhá je Trama. Trama znova je to legal tech, je to sranda, že zrovna v tom space, kde technológia môže v tom legal není nejako úplne, že prominentná, tí právnici sú viac takí oldschooloví, tak ten legal tech, čo Trama robí takúže online registráciu trademarkov a nejakú validáciu tých vecí, tak ja si myslím, že ona má potenciál vyrásť na väčšiu firmu ako Vakuum Labs relatívne v dohľadnej dobe. S výrazne menším tímom, ale to je tým, že je to produkt, ktorý škáluje nie lineárne s počtom ľudí. A firma, na ktorú ja som bol hrdý a to bol tak akože môj brainchild, ale už nie, je Daylight. To bola digitálna banka pre LGBTQ komunitu. Je mi to jasné, že si to nastavil. Tak iba poviem taký nejaký úvod do toho, že Daylight bola digitálna banka pre LGBT komunitu, kde sme naozaj chceli riešiť štruktúrálne problémy tejto komunity, ktorej som členom v rámci financovania, lebo však keď máš v ruke kladivo, tak všetko je hřebík a keď máš v ruke fintech, tak všetko je fintech. A boli sme schopní relatívne rýchlo na to rejznúť $15 miliónov pri reálne vysokej valuácii od veľmi dobrých amerických kľúčových investorov a potom to celé popadalo ako dole, takže to bola taká škoda. Tak posluchači a diváci, kteří u toho jsou, tak dostaneme se k tomuhle tématu zhruba za nějakých 10 odrážek. Ještě bych se chtěl podívat ale na Spot. Spot na rozdíl od Vacuumu, tak tam nadále si podílníkem. Ano. A já bych tomu dal takový jenom rychlý příběh. Když jsem v roce 2022 expandoval na Slovensko, tak jsem měl na výběr ze 3 možných sdílených kanceláří. Tehdy to byl Campus City, HubHub a The Spot. Bez jakékoliv znalosti slovenského ekosystému, tak Hustá skončila v HubHubu. Abych po prvních 2 týdnech, co jsem začal navnímávat ten ekosystém, pochopil, že jsem na tom nejhorším místě, ve kterém jsem se mohl ocitnout. A to ne vůči HubHubu jako takovému, ale vůči tomu, že The Spot, za ním jste stáli vy, kluci z Vacuum Labs, a za Campus City stál Dušan Dufek, náš společný kamarád, který má 0100 investiční fond, pořádá konference v Aténách, v Dubaji a tak podobně, ale taky vlastně byl někde v začátcích té startupové scény na Slovensku. Takže samozřejmě jsem se následně relokoval, protože jsem pochopil, že v HubHubu nepotkám ty... Čo nás těšilo, ano. Ty mladé, nadějné podnikatele a startupisty, ale že tam byly spíše, řekněme, ty pobočky, každopádně pobočky zahraničních firm. HubHub Campus dneska neexistuje a vy jste se stali hegemonem startupového podnikání, ale především sdílených kanceláří na Slovensku. Jestli někdo byl v Bratislavě, tak zná Skypark, kde jsou ty 3 nebo 4 už velké budovy od Zahy Hadid a zároveň tam je ten kancelářský komplex, ze kterého vy z těch 17 nebo 18 pater máte 7. Menej, 5 alebo 6. No. Já někde jsem teď četl 7. Tak 7, tak máme 7. No. No můžeme to je prostě hodně pater. Jaká byla cesta vlastně ovládnout tenhle trh na Slovensku? To je sranda. Nám nešlo vôbec ovládnutie toho trhu. Vôbec to nebola cesta alebo nebol cieľ ovládnuť ten trh. Já ti dám tu backstory, to je velmi zajímavá. Ano, já proto návodně tu otázku pokládám tímhle způsobem, protože mě zajímá ta motivace zatím. My sme zakladali The Spot nie v Skyparku, nie v áčkových kanceláriách, ale niečom, čo sa volalo námestie SMP 30, námestie SMP pre našich zahraničných posluchačov a divákov. Je to námestie sa všetky revolúcie na Slovensku. Je to taký slovenský Václavák. A tá budova
bola bývalá budova obchodného centra, ako bol to obchodiak. Ja si myslím stále, že tam boli azbestové stropy, ale to mi nikto nevie vyvrátiť. A nad nami bol taký KCčko, čo je taký klub, bar, podnik. Naozaj s málo peniazmi sme to so zakladateľom Zoznamu, s Ivom Debnárom a s Peťom Gabrišom z First Data dali dokopy. A ja som tam ešte riešil, že sádrače a ešte sme to tam akože čistili. Že robili sme eventy na kolene, mali sme IKEA-cké rozťahovacie stoličky, projektor bol požičaný z nejakej firmy. Vlastne večer boli momenty, kedy naozaj sme to tam zatvárali a makali sme tam naozaj ako taký správny foundry v tom celom priestore. Tento priestor sme v istom momente 2015-16, keď sme to mali nejaký startupový akcelerátor, lebo mali sme akcelerátory, sme investovali do firiem, sme zavreli. Nevedeli sme nájsť financovanie na Cowork, lebo Cowork defaultne ekonomicky nedáva zmysel. To je hlúposť. Že dokým nevlastníš tú budovu, tak prenajímať priestory ako to servisované kancelárie proste sa nedá. Že to nedáva finančne zmysel v nejakej veľkosti. Tak 2 roky, 3 roky sme mali spot vlastne zavretý a ten brand sme stále držali akože aj s Ivom a s Peťom a my sme v rámci Vacuum Labsu, ja som potom preskočil full-time pomáhať a rásť Vacuum Labs ako co-founder. Sme si povedali, že OK, tak chceme vyrásť do nejakého väčšieho priestoru a bola príležitosť ísť do Skyparku s Vacuumom. A sme povedali, že OK, že toto bude zaujímavé, že vlastne my chceme robiť aj tie naše spin-offy a budeme tu mať nejaké firmy, čo keby sme, lebo vždycky, keď sme mali kanceláriu, boli nejaké kamarátske firmy okolo nás. A tak bol nápad, že dobre, tak poďme zobrať ten brand toho spotu a poďme si zobrať tie priestory a budeme to tam akože, však okolo nás sa to tam nejako vystavia. A vlastne my sme si postavili brutálne pekné kancelárie pre Vacuum s kantínou, so škôlkou, s gymom, Môžu potvrdiť. S točitým schodiskom, so všetkým možným. Išla nám karta v tom období a naozaj sme investovali veľa do toho celého. A povedzme, OK, tak poďme zobrať trošku viac priestoru, však to vyplníme, že dokým my tam nenarastieme, tak to vyplníme Coworkom a s opciami na ďalšie poschodia. Vieš čo, v istom momente to išlo, fungovalo, rástlo to, z toho spotu sme 60-70% boli my, potom nejaké ďalšie firmy. A bol moment, asi 4-5 mesiacov, 6 mesiacov predtým, než začali tie fintechy tak akože padať, kde sa nám ozvali z toho real estateu, z tej budovy, že páni, že vy tu máte opciu na ďalšiu do poschodia, veľa metrov štvorcových, ale majú to iných záujemcov, že chcete to využiť? No, sme si so samom sadli a sme si povedali, že a však to narastieme, že what's the worst that can happen? A tak sme toho šli a sme podpísali teda zmluvu na brutálne veľa metrov, však tam máme dneska 11 000 metrov štvorcových v tej budove. A to nie je len, že podpíšeš to, ale musíš dať fit-out, musíš tam dať akože 1000 metrov káblov, elektroniky, skla, kobercov, bla bla bla. Čiže veľa peniazí do toho šlo. No a keď firma rastie, tak vie z čoho. Ale ako náhle sa firme prestalo dariť, a ešte to obrovské commitment na tie priestory, zároveň máš tlak kolegov a všetko možné, že bolo to náročné, že v dnešnej dobe je Vacuum, a teraz nemám tie čísla pred sebou, ale 20-25%, možno 30% maximálne toho celého spaceu a zvyšok sú naozaj že startupy z celej komunity, VCčkári a rôzne scale-upy, ktoré tam sedia. Je tam dneska 1066 sedačiek, kde ľudia môžu sedieť a odkiaľ môžu pracovať, že to je celkom brutálne číslo. A ono to chytilo nejakú exit velocity, že to drží tú veľkosť. Ale ja stále ti poviem, že Cowork je vlastne že brutálne zlý biznis, že to není biznis. Ale spotu se daří, jestli se nemýlim. Svietíme, kúrime, robíme veci, robíme projekty, robíme programy, ale teraz to není to Keškau. Určite to není priestor, na ktorom teraz zarobíš milióny. Jo? Je to priestor, ktorý ťa stojí milióny, je to priestor, ktorý keď sa dá a keď sa darí, tak ho vieš vykryť finančne. A my ho robíme. Ja som bol strašne rád, že pred 2 rokmi ešte vlastne z posledných vecí, predtým, než som odišiel z Vacuumu, som vlastne presvedčil Rastia Hlavača a Peťa Komorníka, aby prišli. To sú 2 úspešne exitovaní slovenští foundři, jeden Mainit a druhý Slido, pro kontext. Presne tak, ktorí vlastne prišli, zainvestovali do spotu a sadli si na board, takže teda vlastne s nimi som na borde spotu a s nimi to ťaháme viac ako misiu. Že robíme tie veci nie preto, aby sme maximalizovali príjem, ale aby sme pomohli tomu ekosystému čo najviac.
Len ti 2 príklady teraz, že čo robíme v tom prostredí. Jedno bude Future Founders. Presne tak. Tak můžu skrtnout další otázku a povídej. Nice. Jedno je Future Founders. A Future Founders je strašne zaujímavý program, ktorý ja som najprv bol veľmi proti, ale teraz som, že mega za. Future Founders je program pre stredoškolákov. Na to, aby stredoškoláci si na Slovensku zakladali startupy. Ja som sa smial, že kedy každý chcel mať kapelu, tak dneska každý chce mať startup. Jo? Že to je rovnaká akože hlúposť. Ale Peťo Komorník prišiel s krásnou vetou a ja naozaj teraz verím, že je presne to tak. My k tej mladej generácii chceme doniesť zážitok a emóciu, že sa to dá. A že to ide a že to dá aj v domácom prostredí. Predtým, než sa rozprchnú do sveta. Aby mali nejaký anchor, nejakú lano, nejaké spojenie s tým domovom a úplne na ho nezabudli. Takže keď raz dokončia v Holandsku, v Británii, v Amerike štúdium alebo v Čechách a budú sa chcieť vrátiť a budú sa čo budú robiť, aby tam bolo to spojenie s tým domovom. Alebo môže vyrastú tak, že v 19 už nebudú chcieť ani odísť a budú tam mať nejakú firmičku. Takže to je Future Founders a krásny program, nádherný, som strašne, že sa deje. Kolik studentů to vlastně absolvovalo dneska? Máš plus minus nějaké číslo? Mám pocit, že minulý rok sme mali taký skôr, že na nečisto sme sa hrali s tým. Ten rok je taký prvý reálny program. Neviem ti povedať čísla, ale je to viac než na 2 rukách, takže máme tam môže 2 tucty, 3 tucty. Super. Boris by vedel viac. A potom máme program, ktorý teraz robíme už druhý krát. A to je ten, čo je môjmu srdcu strašne blízky. A to je Fast Forward. To je akceleračný program, ktorý robíme naozaj s brutálnymi slovenskými mentormi, investormi, exitovanými foundrami pre potenciálnych a budúcich slovenských founderov, ktorí majú nejaký, či už vyhrali Startup Awards, alebo boli vo finále, alebo sa nejako prihlásili. Minulý rok sme to pilotovali s prvými 5 alebo 6 firmami a teraz máme ďalších 5-6 firiem, ktoré sme začali akcelerovať. Než uzavřeme tuhle část, tak Matěj, co vlastně teď děláš? Protože ty si z toho taky děláš srandu, já si z toho dělám srandu, že jsi nejmladším slovenským důchodcem. Ale obavíme, že to není pravda. Že neustále vlastně si jako činorodý není tajemstvím, že teď na 6 týdnů zase odlítáš do zahraničí a jdeš posilovat vazby a advisovat startupy. Tak co dneska dělá Matěj Vtáčník? No, toto je presne otázka, ktorú riešim svojím koučom, že nielen, že čo robí Matej Vtáčník, čo by mal robiť Matej Vtáčník. A je to zaujímavé, keď jedna kapitola sa zavrie životná, čo je tá druhá, ktorá sa má otvoriť. A ja som chvíľku si naozaj myslel, že budem oddychovať a naozaj, že už nie až tak veľa robiť. Ale po pár mesiacoch, po pol roku, po 3/4 som bol taký, že ježiš, toto nedám, ja musím pracovať, že toto sa mi nedá nepracovať. Dneska advizujem množstvu startupov a investujem ako angel investor do startupov, som LP v nejakých fondoch a veľmi ma to baví a zároveň pomáham kamarátom môže neurobiť tie isté chyby v podnikaní ako ja a taktiež pomáham iným kamarátom predať firmy, aby môže z toho mali nejaký ten exit nejak úspešnejšie. A k tomu dneska nemám žiadnu exekutívnu rolu. Dosť ma teší, že nemám exekutívnu rolu. Nehovorím, že v budúcnosti nebudem mať. Mám taký úplne iný prístup k životu dneska. Mám taký prístup, ktorý je menej tlačiť, ale viac tlačiť na veci, ktoré dávajú zmysel a potom si nechať priestor pre sebarozvoj, pre šport, pre vzťahy, pre priateľstva, pre cestovanie. A snažím sa to tak ako napojiť tieto veci dokopy. Takže takový poloviční důchodce. Ja si to tak z láskou to tak hovorím, ale keď si pozriem na počet hodín, koľko denne robím, tak je to 8, 10, 12, ale strašne ma to baví. A i přes víkendy. Niekedy. A já bych se ještě chtěl podívat rychlosti k tomu Slovensku, to, co už tady vlastně padlo, ale jen bychom to měli dát do plného kontextu, je tak ty si na konci roku 2023 se z Bratislavy přestěhoval do Prahy a jako hlavní důvod uvádíš osobní důvody, respektive, že chceš žít ve společnosti, která je k tobě jako gejovi chová lépe. Jak dlouho si nad tím odchodem přemýšlel? Keď sa spýtaš mojho kamoša Andyho Kisku, tak každý raz, keď som v Prahe od založenia spotu, tak ja by som sa sem presťahoval. A už to bol running joke, keď sa Andy videl, no kedy sem už konečne prídeš.
A ty si přišel a Andy se přestěhoval do Ameriky. To už nebudem komentovať, ale je to pravda, že som tu veľmi rád a je mi tu dobre a som tu spokojný. A tiež je pravda, že som sem prišiel z toho aspektu, že jeden z tých dôvodov bola aj tá homofóbia, taká nejaká netolerancia na Slovensku, ktorá tam vzniká. S tým, že mám ambíciu založiť si rodinu a na Slovensku to naozaj je komplikované. Honí se ti někdy hlavou, za jakých podmínek by ses na Slovensko vrátil? Ja tvrdím, že ja som zo Slovenska neodišiel úplne naplno. Odišiel som bunkami, ale hlavou sa snažím stále ten ekosystém podporovať. V rozhovoru ve Startupu si řekl, že i svojí peněženkou si zůstal na Slovensku. Tak některého, presne tak. No. A já jsem na Slovensku potkal opravdu jako spoustu šikovných lidí, ale vlastně musím uznat, že ten brain drain, jak se tomu nazývá, jako velký, sám jsi to zmínil, velká řada projektů, které my dneska nazýváme českými, tak jsou prostě Slováci, kteří podnikají z České republiky. A ta celá diaspora toho Slovenska je relativně velká. Mm-hmm. Já jsem byl překvapený, že ta Slovák Pro sdružuje 3000 Slováků v Severní Americe. No. A když ty vlastně jsi jako součástí téhle komunity, těchto lidí, té diaspory, jak vlastně oni dneska přemýšlí nad tím svým odstěhováním ze Slovenska a případně nad tou krajinou jako takovou? Dá se to jako generalizovat? Nie je to ľahká otázka. Jo? Já jsem si tě nepozval pro lehké otázky, jo. takže... Vieš, na jednej strane každý z nás má rodinu, niektorých priateľov, niektorých známych na tom Slovensku. Na jednej strane veľa z tých ľudí v Slovak Pro alebo v slovenskej diaspore v Čechách. Máš tu kariéry, máš tu známych, máš tu možno, že partnera, partnerku. Je to náročné. Žiješ medzi dvomi svetmi. Čítaš naozaj slovenské médiá, ale žiješ v zahraničí. Jo? Že akože je to také akože prepojené. A ja sa rozprávam s tými ľuďmi, keď sme niekde na nejakých ako akciách, samozrejme s nejakou malou selekciou, ktorú akože poznám. A niektorí hovoria, ja sa chcem vrátiť, alebo že vrátil by som sa, ale teraz sa nedá, alebo však tá politika je taká, aká je. A niektorí hovoria, že vieš čo, že ja už tu mám rodinu, ja už som založil family, ja tu mám skvelú prácu, mám tu kariéru, mám tu známych, prečo by som sa vracal? Jo? Takže nedá sa to generalizovať. Každý má nejakú afinitu a nejaké pozitívne spomienky pre tú krajinu. Mnoho z nich hovorí, že však na dôchodok sa vrátim, však to bude fajn, to zarobím si v zahraničí a doma si kúpim dom v Martine alebo kdekoľvek a budem tam oddychovať. Čiže tam není, vieš, a ten running joke je, že keď sa spýtaš, keď nájdeš v Bratislave zahraničného človeka a spýtaš sa ho, prečo som presťahoval, vieš, čo je odpoveď 9 z 10? Uvidej. Našiel som si slovenskú manželku. Jo? Že tam není, že brutálne podnikateľské prostredie, alebo že máme tu skvelý možnosť na zamestnanie, alebo naša vízová politika je taká otvorená. Nie. Srdce ma donieslo tam, lebo moja manželka alebo manžel je z tejto krajiny. A ja som strašne si prijal pre Slovensko, aby toto nebol jediný dôvod, prečo sa ľudia sťahujú na to Slovensko, ale aby tam bol ešte nejaký ďalší dôvod, prečo naozaj vidia Slovensko ako ten dôvod, kam sa vrátiť a kde podnikať, kde rásť. No, já v žádném případě nechci těma otázkama jít nějak proti Slovensku, tak sami se potkáváme na Slovak Startup Awards a letíme do Košic a nadále ten ekosystém se snažíme podporovat, anebo minimálně ty výrazně, já pouze svojí přítomností bych řekl. Ale nedá mi to se nezeptat na tuhle věc nebo na tuhle část. No. A v zásadě jako v rozmezí jako 1 nebo 2 týdnů, měsíců se staly 2 události, které jsou podle mě jako fascinující. PPFK svůj domácí holding Alamar přesunula z Holandska do České republiky, protože řekla, Česká republika je dostatečně bezpečným přístavem zemí pro to, aby jsme tady mohli podnikat, což jako je skvělý. Mm-hmm. No a Dalibor Cicman mezi tím přesunul svoje sídlo. Tušil, že to pověš, no. Musel. Mě to přijde vlastně jako strašně fascinující. Dalibor Cicman přesunul svoje sídlo do Vídně. Jako do jaké míry je tohle prostě rána pro ten ekosystém? Je to podľa mňa symptóm niečoho, čo sa v tom ekosystéme, alebo čo sa v ekosystéme nie, v krajine deje. A ja si myslím, že Dalibor je veľmi racionálny, rozumný, múdry podnikateľ, ktorý robí rozhodnutia, ktoré dávajú zmysel jemu, jeho poradcom a jeho boardu. Nevyčítam Daliborovi, že sa presťahoval s tým sídlom, úplne to chápem.
Skôr je to možno signál pre Slovensko, a nie pre ekosystém, ale pre politikov, zákonodarcov, kohokoľvek, že aj také z brutálne úspešnej firmy ako Jim Beam vnímajú, že možno, že Slovensko nie je to miesto, kde by chceli mať sídlo. Pojďme poslední otázku na Slovensko, už tě v tom nebudu trápit. Akože kľudne môžeš. Já jich tady ještě pár mám, tak uvidíme, jak to bude. Pokračovat. Ty už si to sám zmínil, ty si odešel ze Slovenska svými buňkami, ale ne svojí hlavou a svojí peněženkou. A nadále tam svoje aktivity máš. Asi předseda správní rady nadace Otevřené společnosti, ve světě známé jako Open Society Foundation, založená Georgem Sorosem. Jak tato neziskovka pomáhá být Slovensku lepším? A co je tvoje motivace vlastně být v takovéhle, jak bych řekl bych, exponované funkci? Idem do toho od konca. Čo je to exponovaná funkcia? Vieš, to je skôr řečnícka otázka. Ďakujem. Na Slovensku posledných x rokov vystupujem ako podnikateľ, ktorý môže sa zdať, že do každého rozhovoru tlačí, že je gay. A teda, že mnoho ľudí hovorí, prečo to robíš? A hovorím, že vieš čo, že je to strašne jednoduché. A keď som mladý, ja som nevidel a nemal vizibilitu na úspešných gejov, ktorí by v televízii neboli či už zavraždení, nezomreli na AIDS, alebo neboli to plné karikatúry, úplne kaderníci, alebo nejaká rola, ktorá je dôležitá v spoločnosti, ale nie je jediná. Myslím si, že tá vizibilita je kľúčová. A preto to niekedy znie až humorne, že to každý raz vyťahnem, ale budem to vyťahovať, aby bolo jasné, že dá sa byť aj úplne normálny, úplne relevantný a rozumný človek, ktorý je gej. V Čechách to môže znieť humorne, prečo to robím. Na Slovensku je to ešte stále výnimka. Že, neviem, koľko iných podnikateľov toto robí, ktorí by sa verejne takto ako aut. Niektorí sú a super sa teším, aby som bol rád, aby boli viacerí. Prináša mi to strašne veľa negatíva. Prináša mi to online hejtu, prináša mi to... Jsem to viděl na trolí farmy, které pod Instagramovými posty slovenských médií mluví o Matěji Vtáčníkovi jako o tom nejhorším z té země. To přišlo jako strašné, kamaráde. Není to len trolí farmy na Instagrame, sú to maily mojej mame, sú to nadávky, sú to fyzické listy. Je to harassment, ktorý nastáva a dlho som zvažoval, čo s tým. A za mňa to bolo, že ja budem pokračovať ďalej. Že toto je iba signál toho, že niečo robím správne, komunikujem. Niekoho to štve, nechcem, aby to niekoho štvalo, ale bohužiaľ sú to ľudské práva a ja chcem, aby naozaj ľudské práva sme každý mali rovnaké v tej danej krajine. Jo? Ľudské práva nie sú piece of pie, keď ti dám nejaký kšasť, tak proste tebe neostane menej. Vrátim sa späť. Keď už človek má takúto... Verejne sa autovať v médiách každý raz je dosť stresujúca záležitosť a je to dosť niečo, čo zvažuješ. Mať nálepku predseda správnej rady OSF je v porovnaní s tým vlastne, že celkom veľmi príjemná aktivita. Mm-hmm. Ja? V tomhle kontextu, když to řekneš, tak... Čiže ja keď mi zavolal Fedor Blaščák, že ako CEO a riaditeľ OSF-ky, že by ma rád do správnej rady, tak sme sa stretli i hneď ma oslovila misia, prístup Fedora a taký nejaký mindset toho celého. A ja ti priznám, že momentálne ja som brutálne hrdý na to, čo robí Slovenská OSF-ka. S malinkatým tímom, brutálne výsledky, a obrovská podpora pre Ukrajinu, obrovská podpora pre neziskový tretí sektor na Slovensku, vlastne práca s filantropmi. Prvýkrát sa na Slovensku dali dokopy filantropy, ktorí naozaj, máme taký fond ktorý dáva peniaze na projekty, ktoré dávajú veľký zmysel v rámci toho neziskového sektoru na podporu demokracie, podporu občianskej spoločnosti. A ja vidím, ako ľudia sa vzdelávajú, sieťujú, prepájajú a sú viac rezilientnejší. A ten ekosystém aj v tej našej garnitúre a vláde, ktorá dneska je, dokáže vzorovať, dokáže tam byť, dokáže budovať prepojenia a nestrácať nádej. Takže za mňa je to nádherná aktivita, ktorá mne dáva hneď vedľa spotu krásny, hrejvý pocit pri srdci a to, že mi to prináša hejt, so be it. Stále to budem robiť.
A já mám samozřejmě taky otázky věnované na tu gay komunitu nebo LGBT, protože se o tom bavíme i spolu v soukromí a řada věcí mě na tom fascinuje. Ale ještě, abychom tomu dali kontext, když se v roce 2022 před slovenským koupelem Tepláreň střílelo, tak člověk by čekal, že to změní to, jakým způsobem se ta společnost na to nahlíží, protože mi to přišlo tehdy fascinující. Já si pamatuju, že jsem ten večer byl venku v Bratislavě a moji kamarádi a rodina mi psala, jestli jsem v pořádku, protože to rezonovalo úplně všude. A na Slovensku se to, tak jak ty říkáš, nezměnilo, protože se následně odstěhoval. Ale ty jsi mi říkal, že se mění celá ta geopolitická situace kolem gayů globálně. Tak co se na tom vlastně děje? Protože minimálně z toho, co jsme se bavili posledně, si říkal, 3 roky zpátky jsme se měli všude ve světě lépe než dneska. Nie je to len gejovia, ale aj lesby, transosoby, queer osoby a narratív a nejaká atmosféra v spoločnosti sa mení. Proč? Mně to přijde úplně fascinující, já to nedokážu pochopit upřímně. Já tě mám rád úplně stejně, kdyby si byl transgender, vlastně mě to jako v žádným způsobem neovlivňuje a vlastně nedokážu pochopit, že ten svět se na to dívá jinak. A chápu, že to je moje bublina. A ďakujem, že to takto hovoríš a ja to vnímam takisto ako ty. Nechcem ísť veľmi do hĺbky do tejto témy, ale ja chápu, že je citlivá. Je citlivá a ja verím a som presvedčený, že všetci ľudia na svete majú mať rovnaké ľudské práva. A právo na to sa identifikovať ako chcú, právo žiť tak, ako majú, ako im je prirodzené. Čo sa deje v tej spoločnosti dneska je, že sú tlaky a keď si potrebujeme rok 2010 alebo 2010 až 2020, tak boli silné tlaky na to, že poďme a naozaj všade vytiahneme duhu, všade bude tá reprezentácia a budeme veľmi tlačiť a komunikovať na to, že aké sú pronouns a ako sa máme identifikovať a ostatných ľudí ako keby veľmi do toho dostať. Tá protistrana veľmi rozumne využila túto tému, kdežto my vidíme, že svet sa transformuje, svet sa mení, svet už není taký, ako býval a ľudia sú z toho zdesení a sú takí dezorientovaní. Lídri, možno na tej druhej názorovej strane, naozaj dobre využili to, že spojili LGBT ako tému, ktorá jeden strašiak, ktorá hovorí, že áno, oni za to môžu, že ten svet je iný, než ho poznáte, než ste si ho pamätali, než taký, aký je. Lebo vás nutíme niečo rozprávať, lebo všade sú tie vlajky, to predtým nebývalo, teraz to tu je, tak to musí byť to spojenie. A čiže dali nás do takého kategórie, kde sme taký scapegoat, alebo taký akože obetní baránci, alebo taký ten záchrana na to, že ten svet sa mení, je pre niekoho dneska nepochopiteľný, nečitateľný a že za to vlastne môžeme my. Čiže ten narratív je týmto dobre filovaný. A tým, ako ten svet sa rýchlejšie mení a je divnejší a je naozaj sa rozpadáva, tak tento narratív je len utvrdzovaný a podporovaný. Chcem z toho vyskočiť, že keď dáme fokus na Slovensko. Slovensko je relatívne malá krajina a pred nejakými 10-15 rokmi sme mali nejakú, že nad 50% akceptáciu toho, že si LGBT človek. Dneska na základe štatistik ELGA, čo je taká ako keby medzinárodná agentúra, ktorá spája taký nejaký barometer akceptácie v rámci Európskej únie, tak sme druhý najhorší v Európe s 27% akceptáciou. To je, že masakér, že my sme ako keby stratili polovicu našich akože ľudí, čo nám fandili alebo nás akože brali, že sme OK, na najnižšie číslo. Jo? A to je zlé. To je tým, že tie médiá, politici, hlavne politici si nás akože naozaj berú do úst a využívajú LGBT ľudí ako naozaj handru, o ktorej sa vedia utrieť. Teda, že čo s tým? Ja sa úplne ti poviem, že dokým nebude systémová zmena, tak momentálne bude chvíľku špatne. Neviem, aká chvíľka, či to je rok, 2, 3, 5, 10, neviem. Dokým bude lepšie. Čiže ten pendulum, to kývadlo je teraz na tejto strane a bude niekedy sa otočí. Pojďme se podívat i na tu biznisovou část tohle, protože mně tohle přijde tak strašně smutný příběh, že bych nerad prohluboval tady nějakou tu depresi, kterou to může způsobit. Minimálně jako v sobě já cítím jako velký špatný, když to takhle vyprávíš.
Tak tím pádem asi, když jste v téhle situaci, tak gayové se asi čím dál tím víc potřebují semknout sami k sobě, protože to je ten jako safe harbor pro ně. A když ono se to vlastně paradoxně propisuje i do tvojich investorských aktivit, to LGBT. Ty jsi investorem v berlínském fondu, který se zaměřuje na podporu LGBT projektů. Jsi s členem, teď to musím tady najít, komunita andělských investorů Gangels. Áno. A jak vlastně ta komunita gayů v biznisu funguje? Keď máš diasporu, napríklad máš Čechov v San Francisku, tak sa stretávajú. A ako náhle sa stretneš, máš instantný connection. Vieš, že proste, že máte spoločný background, jazyk, nejakú vec. Gejovia, keď sa niekde stretnú a zistia, že aha, my sme gejovia, tiež máš nejaký underlying trust alebo connection. Ale neznamená, že my sme všetci skvelí, všetci dobrí, všetci sme akože že anielici, ale predsa to vytvára ako keby nejakú afinitu. A v podnikaní, tam sú dve otázky, ktoré sa spýtal. Prvá je, že ako ovplyvňujú, alebo ako sa to, že sme LGBT navzájom robíme, že sme obaja LGBT, že ako to ovplyvňuje, keď robíme spolu biznis. A druhé je, prečo ja investujem do týchto vecí. Začnem to druhou, lebo tá prvá je taká širšia. Tak ako som v 18, v 17, 16 nevidel v televízii nikde úspešného geja, ktorý by nebol karikatúrou seba samého, tak som nevidel podporu pre LGBT podnikateľov, ktorá by bola zaujímavá. A nie sme o nič hlúpejší, o nič menej šikovní, o nič horší ako normálny, alebo tá bežná populácia. A preto si myslím, že vytvárať fond, ako je Identity Ventures, ktorý je ten berlínsky fond, ktorý si spomínal, ktorý podporuje, investuje do firiem, ktoré majú nejakú queer afiliáciu, či už na boarde alebo shareholdingu, mi príde kľúčové. To znamená, že dávať peniaze z komunity do komunity, aby tá komunita rástla. Paralela s tým startupovým spôsobom. Jo? Že v spote. Že prečo, keby sme mali unikorna, vypadnú z neho ďalšie unikorny a z neho ďalšie a z neho ďalšie. Toto je to isté. Jo? Že kto nám pomôže, ak nie my sami. Takže to je ten jeden spôsob, že giving back to the community. A to robím ja a preto investujem do tých vecí. A nielen preto investujem do tých vecí, ale aj tie projekty ako také. Musí dávat určitě smysl, protože tam jde o nějakou finanční návratnost. Nielen, že dávajú zmysel, ale dávajú aj hodnotový zmysel, rozumiem im viac ako niektorým iným investíciám a dokážem možno tam urobiť nejaký connection a zároveň vidím, že nie tak veľa ľudí tomu rozumie a preto to môže mať aj unfair advantage v rámci toho rastu. Čiže to je win-win-win. Ja? A tvoja druhá otázka, že čo to znamená, keď sa dvaja gejovia stretnú v biznise? Neznamená to nič iné, ako len, že majú rýchlejšie nejaký underlying trust v komunikácii. Ty jsi členem YPO, tedy globálního programu sdružující mladé úspěšné podnikatele. A mě vlastně fascinovalo, že v rámci této organizace, která není neznámá a řada jako významných i českých startupistů a podnikatelů je jejich součástí. Takže vy se vlastně, i ta gay komunita sdružuje v rámci YPO, děláte spolu eventy v zahraničí, ty si pro ně pořádal event tady. A do jaké míry pro tebe vlastně tato soudržnost je důležitá? A do jaké míry to vlastně jako pomáhá tomu dalšímu růstu vás jako lidí a osobností? Ja som strašne rád, že som našiel YPO ako komunitu. A pre mňa je byť súčasťou like-minded people, tak to je vlastne nájsť si svoj tribe. A to je pre mňa naozaj veľmi hodnotné. A vôbec to nejde o biznis alebo robenie spoločne z biznisu. Ide tam hlavne o to nájsť ľudí, ktorí sú podobne zmyšľajúci, s ktorými si vieš vymieňať názory. A je to niekedy také strašne refreshing, že vidíš tam ľudí, ktorí sú brutálne úspešní a brutálne humble. A je to inšpiratívne a inšpirujúce. A zároveň je to krásny globálny network, v ktorom sa dá fungovať. A mají třeba i jiné minority proti gejům takové jako svoje součásti? Je tam veľký... Jasne, je tam program pre čiernych founderov a membrov. Je tam program pre ľudí, máme mnoho programov pre ženy. Sú tam programy, ktoré sú inak takto spravené. Čiže akože je tam mnoho týchto afiliácií. A je to len ako keby spôsob, ako sa sieťovať a ako sa dať dokopy. Teď možná něco, co bude více spicy, ale musel jsem si to sem dát. No poď.
Ty jsi investoval do německého startupu Every.health, který si může kdokoliv dohledat. A v zásadě je to firma, která pomáhá lidem, možná to řeknu špatně, ale mít bezpečnější anální sex. Jaký vlastně jako velký potenciál má takovýhle biznis? Jak se s tomu dostal? Mám teraz akože hlúpe vtipy na to, alebo reálnu odpoveď. To můžeme použít obojí. První se bude hodit do shorts a druhá bude ta reálná value, kterou přidáme. Určite nepoviem toto o short. No, v každom prípade je to širšie ako len aby ľudia mali lepší análny a zdravší análny sex. Every Health je firma, ktorá má filozofiu toho, že chce pomôcť priniesť najlepší a najkvalitnejší healthcare pre queer komunitu. Či už to znamená pre trans osoby lepší prístup k gender reassignment, či už hormonálnej terapii alebo inej terapii, alebo pre lesby rôzne treatmenty a terapie, ktoré oni potrebujú, alebo začínajú tým gamey, lebo to je taká najjednoduchšia časť. Je to nejaký prístup k či už PrEPu, čo je preventívna látka proti HIV, alebo Doxypepu, čo je post-exposure látka pri všetkých ostatných nejakých ochoreniach, na to, aby hlavne gay muži boli zdraví a zdravší a neroznášali choroby v rámci komunity. Príjme to kľúčové. Príde mi to, že dneska aj v Čechách, aj na Slovensku je problém dostať sa k takýmto látkam a spôsobom, ktorý by bol láskavý a citlivý. To znamená, že niekedy treba naozaj, v Bratislave taký, že walk of shame, že naozaj tam musíš prejsť, každý vie presne, ku ktorým dverám ideš zaklopať, potom sa akože týmto vieš vyautovať a je to akože nie je úplne príjemná akože aktivita, kdežto Every Health robí, OK, tak to pošleme poštou. A pôsobí už teda i v Českej republice, v tom regionu? Ešte nepôsobí v Českej republike, zatiaľ sú v Nemecku a veľmi by som si prijal, aby prišli do Čiech a možno spolu o tom rozprávame trochu. Že budeme rozprávať. Možno, že o tom trochu rozprávame aj z Every Health, že by Takže už tom rozprávate z Every Health. Áno, presne tak. A jaký má potenciál ten takovýhle biznis? Je to jako unicorn company, je to jakou to má konkurenci ve světě třeba? Pozri sa, existuje firma v Amerike, ktorá sa volá Hey Mister. Tá má stovky tisíc zákazníkov mesačne, ktorí dostávajú pre poštou a má niekoľko 100 miliónovú valuáciu. Nemyslím si, že je neskutočné alebo neuveriteľné, aby v Európe takáto firma tiež nebola widely successful, mala valuáciu nad 100, nad 200, nad 300 miliónov eur a s tým, že robí brutálny support pre ľudí, ktorí v malej dedine alebo v iných miestach nemáš taký access k tým látkom, ktorý by si potreboval. Pojďme se konečně dostat k Daylight. Jsme to slíbili, ty už si tomu dal nějaké rychlé intro. Můžeš teda znovu se sumírovat, jaká byla celá ta myšlenka toho, když jste zakládali Daylight? Ešte ja som cestoval, ja si to pamätám, cestoval som na Silvestra niekde na stredné Slovensko a v aute mi skresla myšlenka na niečo, čo som vtedy volal, že Queer Bank. A napísal som do Evernote taký one-pager a potom som to nechal, že rok a pol len tak sedieť a nič som s tým nerobil. A celá myšlenka bola o tom, že čo keby sme vytvorili banku, ktorá je neobank, jak je Revolut, alebo Moniz, alebo Monzo, ktorá je pre LGBT komunitu. A nie s tým, že len máš dúhu na karte, ale máš reálne riešiš problémy tej komunity. Napríklad, ako stále hovorím, že chcel deti, tak deti cez surrogátne materstvo, cez surrogacy, stoja v Amerike $250,000 až $300,000. To je jak cena hypotéky. Jo? Že tam, to je brutálne veľa peňazí. Väčšinou ľudí nemá $300,000 len tak na účte na to, aby si mohol ako požičiť dieťa. A preto je nejaká forma financovania kľúčová. No a na riešenie tejto problematiky sme chceli vytvoriť banku, ktorá ti pomohla zafinancovať tieto životné problémy. LGBT ľudia majú menšiu finančnú gramotnosť. Typicky finančná gramotnosť sa v západnej spoločnosti prenáša tak, že tvoji rodičia ťa to učia. Niekedy LGBT ľudia v tej danej dobe teenage rokov alebo early young adults majú horší vzťah s rodičmi. LGBT ľudia žijú v Amerike skôr v tých demokratických, v tých modrých mestách, ktoré sú drahšie na život. To znamená, že majú ako keby menej si môžu šetriť. LGBT ľudia majú taktiež horší prístup k niektorým produktom, ktoré existujú. Čiže finančným produktom. Keby si chcel podporovať len napríklad LGBT aktivity a ministrovať LGBT firiem napríklad, že to
A teda, že keď to sú osumarizuje všetko dokopy, je tam dostatočný priestor na to vytvoriť bankový produkt alebo bankové riešenie pre LGBT komunitu. Toto sme spravili. A počas covidu sme dali dokopy tím, dali sme dokopy nejaké financovanie a nejaký tím z Vakuumu a podarilo sa nám vytvoriť za 12 mesiacov prototyp, nazvem to prototyp toho produktu a raisli sme peniaze od Antemisu, od Citibank, od Vízy, od ďalších, relatívne veľa peniazí. $15 miliónov. 15 miliónov dolárov na postavenie tohto produktu. Takže so far so good. A postavil si tam founding team, který jsem nikdy nepotkal. Nebo minimálně v té době, kdy jste raisli ten kapitál, jestli se nemýlím v covidu. Keď sme raisovali ten kapitál, tak ten founding team sa nikdy na jednom mieste nepotkal. Lebo každý bol niekde inde a len to boli také zoomové okienka. Takže to šlo. Dobre si predstaviť, že by to šlo dneska? Áno, viem si predstaviť, akože za mňa toto bolo naozaj zaujímavá, akože krásna doba. Určite je lepšie tých ľudí navnímať a byť s nimi lepšie ako na jednom mieste. No a potom táto firma sa rozpadla z dôvodu toho, že a to bol najdrahší hiring lecture, hiring MBA, ktorý som mohol mať, je vlastne ten CEO, ktorý sme tam naherovali, nebol že hodnotovo a správaním tak správny a tak správne nastavený, ako by som chcel, alebo ako by je spoločnosť chcela. A aj o tom vznikol článok potom. Washington Post, si neminul Washington, něco takového, ne, New York Times. Myslím, že New York Times alebo New York Post, nejaký taký názov bol, že The Meltdown of a Gay Bank. A ten článok v podstate zo dňa na deň vypol celú tú firmu a expozol aspektu niektoré veci akože identifikoval správne a mnohé vytiahol out of proportion ohľadne aktivít, či už toho CEO alebo tej firmy. A tým, ako tá LGBT komunita je veľmi citlivá na rôzne prešlapky a priestupky v rámci komunikácie alebo prístupu k ľuďom, tak sme to museli zavrieť. A můžeš teda popsat, co ten článek vlastně shrnuje, co se tehdy stalo? Ten článek zhrnuje o tom, že ten CEO sa mi aby som to nepokazil, lebo už to bolo dávnejšie a bolo tam ako keby veľa informácií. Ten článek je extrémně dlouhý. Je strašne dlhý, 20 strán, 15 strán to má. V podstate hovorí to o tom, ako ten CEO núkal trávu na retreate alebo na company offsite nejakým zamestnancom. A taktiež hovorí o tom, ako ten CEO robil nejaký advancement na niektorých tých zamestnancov a ako tieto veci sa diali. Ešte ako poznám Roba, nemyslím si, že všetky tie veci akože naozaj spravil alebo naozaj boli. Ale dneska sa to už nedozvieme a už je to ďaleko. V každom... Ja som nebyl na tom retreatu tehdy. Ja som tam nemal na tom retreate, nie. Sice som na tom článku spomínaný, ale nebol som na tom retreate. V každom prípade bol tam brutálny potenciál a strašne ma mrzí, že tá firma nevyšla, lebo ten problém v tej spoločnosti a v tej komunite stále je. Ale bojím sa, že týmto krokom, že som túto firmu založil, dal tam tohto CEO, spálil nejaký most a spálil nejakú možnosť pomôcť tej komunite na najvyšších niekoľko rokov. Lebo ľudia si povedali, však Daylight nevyšiel, však to nejde, však to nebude fungovať. A to, že actually tá pravda bola, že vlastne tá konštelácia tých founderov nebola správna, tak niekto si spraví mentálnu skratku a povie, že vieš čo, že toto je hlupý biznis. A myslíš si, že vlastně tady existuje příležitost pro toto zkusit ještě jednou? Vlastně můžeš to s tím track recordem, že si pod tím Daylightem byl podepsaný, jako udělat, nebo si myslíš, že ta cesta se zavřela navždycky? Tá cesta sa nezavrela navždycky, ale pozrime sa, ako som hovoril, tailwinds a headwinds, že dneska fúka vietor iným smerom proti tej LGBT komunite, ešte 2021-2022, keď sme zakladali Daylight, fúkalo ešte inak. Jo? Takže dneska to prostredie na takúto aktivitu je neprajnejšie, ako bol vtedy. Jasně fascinující. Že myslíš, že by si dneska nezískal, kdyby Daylight vznikl teď, tak by nezískal investici v téhle velikosti od takhle významných fondů a hráčů? Já vím, že to je strašně hypotetické. Podľa mňa dostal by iné financovanie a riešil by tie problémy inak. Že keby som dneska sa na to pozrel, v roku 2026, tak išiel by som nie cez blanket nový revolut pre LGBT komunitu, ale riešil by som systematicky jeden problém za druhým a na každý z nich by som hľadal akože riešenie, ktoré je o mnoho viac tailored, ktoré môže není také široké, ale užšie a lepšie targetované. Presne ako to robí dneska Dima v Every Health. No?
Pojďme se podívat na poslední část, kterou já mám pojmenované Matěj, cestování, AI, budoucnost a trendy. Fíha, takže toto je to lifestyleové okienko, čo? To je to lifestyleové konečné okénko. Ty jsi velký světoběžník. V Praze sice bydlíš, ale už jsme tady naznačovali, že jsi neustále pryč, neustále slyším, promiň, jsem v Palm Springs, tak v Praze budu za týden, za 2. Ale ty jsi zároveň vyrůstali v Americe. Aha. A co ti vyrůstání v Americe a cestování dalo do tvojho světonázoru a nadhledu? Jak jako považuješ tuhle část za důležitou? Vykasej si na to rukávy a pojďme na to. Presne tak. Pozri, že ja som strašne rád za to, že som mal pár rokov v Amerike, keď som malý. A tiež som rád, že som... Do kolika let si tam vlastne byl? Vieš čo, my sme, že od 2 rokov, keď som mal 2 roky, sme sa tam presťahovali v roku 90 a až do nejakých 6-7, potom sme sa vrátili späť, čiže nejaké 4-5 rokov sme tam boli. A on som tam vrátil až po výške. Znie to krátko, ale sú to takže hodne formatívne roky. A dá ti to okrem toho, že lepší ten jazyk a tú angličtinu, tak mne to dalo nejaký taký, že can do attitude. Niečo také relatívne výnimočné, minimálne na Slovensku v tej našej startupovej bubline, keď sme začínali, dosť výnimočné, že dá sa to, poďme do toho, nebojme sa. Ty říkáš slovenské startupové bublině, připomeňme, že si pokládal počátky české startupové scény. To si asi stále si to nemyslím, že som akože, bol som pri nich, ale neznamená, že som tam niečo robil. No. Poďme zpátky. Ja. Aká bola otázka? Bavili jsme se o tom, do jaké míry tě vlastně jako ovlivnilo to vyrůstání v Americe a 1 a 2, ta druhá část je ty tvoje roky, nebo ty měsíce a týdny, které strávíš v zahraničí, do jaké míry tě vlastně jako formují jako člověka, co ti to dalo do toho tvojho světonázoru. Ja si dneska nemyslím, že som ani Slovák, ešte vôbec nie som Čechy, keď raz by som rád bol, a nie som ani Američan. Ja mám niekde hlavu medzi Európanom a Američanom. S tým, že mám nejakú senzitivitu pre východnú Áziu. A mega ma to baví. Baví ma to, že dokážem vnímať kultúry rôzne, dokážem vnímať, ako ľudia sa správajú, dokážem vnímať nejaké tie pozitívne, negatívne veci a vybrať si z toho. V niečom som naozaj zarytý Európan, v niečom si myslím, že americký prístup je vlastne strašne super. A v niečom je veľmi sympatický buddhizmus a východné učenia a nejaký prístup akože k životu. A keď sa spojíš, tak ti to vytvára ako keby nejaký world view alebo nejaký pohľad na svet, ktorý je relatívne unikátny a mne veľmi sympatický. A čo mi to dáva do biznisu je možnosť vnímať rôzne kultúry, chápať, že svet nie je čierno-biely, chápať, že to, čo funguje na jednom mieste, nebude fungovať na druhom mieste a možno bude semi fungovať na treťom mieste a vnímať, že to, čo ja viem, je vlastne veľmi limitované a byť viac oddaný tomu alebo otvorený tomu, že veci sú aj inak, než si myslím. A táto curiosity a tento nejaký courage ísť do toho sveta ma robí viac, to poviem po anglicky, že viac humble a viac takým akože, že chápem, že ten svet je výrazne väčší a komplexnejší, než sám dokážem pochopiť a veľmi je to zdravé a očistné mať takýto mindset. A ty bys vlastně mohl žít v Londýně, v LA, ale nakonec jsi vybral střední Evropu a vracíš se sem. Jak vlastně, mně přijde vlastně jako fascinující, že lidi často mají tendenci jako nadávat na tu střední Evropu jako takovou. A tak ty si výrazně víc cestovali než já. A mně přijde, že pokaždé, když se vrátím zpátky, tak si výrazně víc vážím toho ekosystému, bezpečí, a infrastruktury a všeho, kterou tady máme. Jak to vnímáš ty? Dnes som do toho podcastu šiel autom z Karlína a bolo to asi 22 minút a už mi to prišlo dlho. Veľej by som nevedel žiť. Hodinové zápchy, a všetko je to blink, všetko je to len o tom, kto má aké veľké hodinky. Vôbec to nie pre mňa. Londýn ľúbim, mám strašne rád, strávil som tam formatívne roky, cestovaním hore-dole, kľúčových klientov sme tam mali, strašne príjemné miesto, Londýn si teoreticky viem predstaviť, ale tá pohoda strednej Európy, tá gastroscéna, tí ľudia, tí foundry, tá otvorenosť, tá príroda,
tá možnosť bezpečne ísť von na ulicu, nebáť sa, že ti niekto akože odsekne ruku kvôli tomu, že máš akože krajšiu hodinku ako niekto iný. Come on. To je brutálne. Toto je, že to je taký hidden gem a či už je to Bratislava, Praha, Brno, čokoľvek. Nám sa tu tak dobre žije, že to je unbelievable. Souhlasím a podepisu v plném znění. A pojďme se podívat na tvoje studia, protože ty jsi absolventem, sám už si říkal, Univerzity Komenského v Bratislavě. Matfis, sám si řekl. Ale hned na to si vlastně se prošel rozvojovým podnikatelským programem MIT. Takže co já jsem jako na tom Slovensku viděl, že spousta slovenských zakladatelů nebo lidí odešla studovat do zahraničí, nějaká část z nich se vrátila, takže ta proporce lidí, kteří studovali v zahraničí, bych jako řekl na základě vlastního pocitu a ne dat, je výrazně větší těch Slováků, kteří jdou na ty zahraniční univerzity. Ty jsi to vystudoval v Bratislavě, ale pak si šel na MIT. Jenom v loňském roce si absolvoval 2 kurzy, semestry a to byl... teď tady jsem to Stanford a Harvard, pokud se nemýlím. Co jsi tam studoval a co tě vlastně jako dneska motivuje v tom tvém důchodcovském věku se nadále takovýmhle způsobem vzdělávat a doporučil bys to lidem, kteří nás poslouchají? Keď som mal malý a vybral som si vysokú školu, strašne som chcel ísť do Ameriky. Chcel som študovať v Amerike, chcel som byť na vysokej škole, zažiť college život. A z nejakého dôvodu som si neveril a bál som sa a bolo to strašne drahé. A aj keby som sa prihlásil, aby sme to dostali, tak by sme nemali, ale by bol problém to zaplatiť. A poznám mladých chánov, ktorí 5-10 rokov dozadu išli a mali tie isté problémy, ale nejak to dali, vykryli to a dali to cez nejaký crowdfunding alebo rodina, požičali si, boli nejakí filantropy a tak ďalej. Ja som tedy nebol dostatočne priebojný. A strašne mi to chýbalo. A Matfis super, moje obaja rodičia sú matfizáci, takže akože bolo úplne jasné, že idem na Matfis. Ja som začal naproštudovať fyziku, som nedokončil, preskočil som na informatiku, tu som dokončil. A ten MIT program je, že 3-týždňový program, ktorý bol x rokov neskôr. Až keď sme založili Spot, tak sme s jedným zo startupov, ktorí tam sme sa snažili robiť, tak sme išli na 3 týždne cez Slovak American Foundation, nám to zaplatili na 3 týždne do Ameriky. Alebo 2 týždne to bolo. A bolo to strašne fajn, lebo som sa cítil prvýkrát, že OK, že študujem v zahraničí, mám nejaký program, není to úplne štúdium, ale je to minimálne exposure na ten kampus. Dneska, alebo minulý rok, keď som už taký, že mám viac času a mám možno aj ten kapitál na to, aby som to mohol spraviť, som vždy chcel študovať v zahraničí. Čiže ten Stanford a ten Harvard sú pre mňa brutálne zážitky a brutálny spôsob. A áno, 1-týždňový kurz na jednej škole a 2-týždňový kurz alebo 2-týždňový kurz na druhej škole ťa neurobia absolventami a dajú ti nejaký taste. A ten taste je strašne príjemný. A veľmi sa mi páči, ako oni pristupujú k vzdelaniu, ako tam učia. Na Stanforde som vlastne študoval Leadership AI, čo bolo veľmi, veľmi zaujímavé, ako lokálni profesori, lokálni výsičkari sa na ten celý svet pozerajú, čo tam riešia, čo tam robia. Takže to je veľmi dobrý kurz. A na Harvarde som študoval najprv vzdialenie, dištančne cez online real estate, lebo ma tá téma veľmi zaujíma, real estate investment. A následne som bol na negociačnom programe. To znamená, že od najlepších negociátorov, to má taký, že Program and Negotiation, PON, a to bol, že týždeň brutálnej nalievárne toho, že ako negociovať. A to si myslím, že to je skill, ktorý by každý mal dostať a každý founder by sa mal vycíbiť v tom, ako negociovať. A to bylo prezenčně? To bylo prezenčně, to bylo osobně. Když ty si teda na tom Stanfordu se díval na to AI, jaká je budoucnost AI podle tebe? Nie, ja som chcel skončiť na pozitívnej nôte. Skončíme na pozitívnej nôte, neboj. Dobre. Tak takto, že vieš, ako sa hovorí, že mal by si tomu svojmu chatu GPT a Claudeovi vždycky poďakovať za tú odpoveď, lebo keď budú overlordi, tak ako aby si pamätali, že toto bol ten dobrý human. Myslíš, že takhle to dopadne? To, že či im budeš ďakovať, asi bude jedno, ale ja som dosť skeptik na to, že toto je net pozitívna vec pre spoločnosť. A myslím si, pre spoločnosť ako všeobecnú. Zároveň viem, že budú ľudia, ktorí na tom veľmi budú benefitovať a budú ľudia, ktorí na tom veľmi budú tratiť. Čiže tá spoločnosť sa znova bude nejako rozdielovať a polarizovať. A asi som
trošku socialista v nejakom aspekte a radšej by som bol, aby ten svet bol vlastne rovnomernejší a vyrovnanejší a rovnejší. A to, čo ten AI prináša v nejakej polarizácii, ma úplne neteší. No ale zároveň ty jsi mi vyprávěl ten fascinující příběh těch dvou Filipínců, pokud se nemýlím, který ti ukaři povídali na Stanfordu. Můžeš povyprávět tenhle příběh o tom, jak AI vytváří nové biznisové příležitosti, které pro lidi, kteří nikdy nebyli v Americe, vytvořil multimilionový biznis? Presne tak, akože toto je brutálne, že to sú presne tí, ktorí budú benefitovať z tej AI. A jeden výsičkar na tom rozprával príbeh, alebo nie príbeh, normálne, že investíciu, ktorú videl, kde dvaja alebo traja chalani z Filipín postavili firmu, ktorá on behalf of, čiže ako keby za Američanov telefonovala americkým poisťovňam cez AI agentov a robotov, na to, aby z tých poisťovní vykopali peniaze za nejaké poistenie alebo nejaké procedúry, ktoré robili v nemocniciach. A dokonca ten billing bol taký, že to bolo iba ako tipping, že Amerika miluje tipovať, že nie, že to stojí $50, ale že to je akože percento, 10%, čokoľvek, čo chceš dať za túto službu. No a ten výsčikár hovoril, že za 4 alebo 5 mesiacov desiatky miliónov eur zarobili tí chalani len na tých typoch, na tomto celom, keď postaví tento model. A že takýchto príkladov dneska vieš povedať, že desiatky až stovky firiem, ktoré sú na svete. Teraz je taká veľká téma, že jednočlovekový unicorn. Že naozaj si myslím, že možno, že nie jednočlovekový, že to bude 10-človekový unicorn, ktorý bude tým, ktorý postaví niečo, ktorý dokáže cez AI obslúžiť to, čo volá, kedy potreboval si 300, 400, 500 ľudí. A to je brutálne zaujímavé. A na druhej strane máš všetkých tých ľudí, ktorým to vezme prácu, ktorí nebudú mať z toho tie benefity a ktorí budú mať ťažší život. A druhé to vytvorí tých naozaj nových milionárov alebo tých miliardárov. Čiže tá AI za mňa viac polarizuje a rozděluje tu spoločnosť. Tak pojďme na nějakou pozitivnější notu. Ty jsi sám řekl, že Amerika miluje tipping. Pojď nám jako člověk, který tam vyrůstal a tráví spoustu času, teda vysvětlit, jak bychom se měli v Americe chovat v momentě, kdy jdeme nebo nejdeme tipovat. Za zmrzlinu, kterou si vezmu s sebou, tipuju nebo netipuju? Za zmrzlinu, ktorú si vezmeš s sebou, niekto ti ju podá do ruky, alebo nie? Ano, normálně si koupím zmrzlinu, jako bych si koupil tady v Karlíně ze stánku. Tak tipuješ. Tipuješ? Aha. A jak vlastně ty jako si vysvětluješ celou tuhle, jako to nastavení té společnosti, protože tip tam je nastavený jako od 15% nahoru. Mě nejvíc jako fascinovalo, že jsem teď byl, jsme se cestovali po Floridě a byli jsme na Miami Beach a tam rovnou řekli, já nevím, 15-20% tip je automaticky included, tak jsem říkal, OK, někdo to vyřešil za mě. A přišel ten terminál, já jsem zaplatil a oni se mě zeptali, jestli chci znovu dalších 3, 5 nebo 10 přidat. Tak jak se máme orientovat v typování v Americe podle Matěje Vtáčníka, který tam tráví hodně času? Poviem ti takto, že aj ti odpoviem ti neodpoviem na otázku. Iný kraj, iný mrav. To je také slovenské poreka, to možno aj v české. A keď sme zakladali Daylight, tak bol som pri takých rozhodnutiach, že aké poistenie dám zamestnancom v Amerike. Že dám im basic, dám im extended, dám im ešte extended, môžem to ísť aj na ich partnerov, môžem to ísť na partnerov a ich deti. A pre mňa úplne, že alien názor, že jak to, že ja, Maťko, má rozhodovať o tom, že nejaký človek bude mať poistenie alebo nemať poistenie v Amerike. Že to nedáva zmysel. Ja som povedal, že všetkým maximálne plné. A prišiel to na účtovanie, že už chápem, prečo nemôžem všetkým maximálne plné, že to finančne nevychádza. Ale ide, že zvrhle, že ja ako zamestnanec, alebo ako zamestnávateľ a podnikateľ mám rozhodovať o tom, že či tvoja manželka má alebo nemá zdravotné poistenie. Že to je hlúposť. Takisto ako my si nevieme pochopiť, že oni tam majú systém, kde tí zamestnávateľe neplatia výplatu alebo veľkú výplatu tým čašníkom alebo tým ľuďom v tom. Myslíš, to je realita? Nebo je to ako positioning? Je to realita. Jo. Prečo by si platil, keď nemusíš, lebo vieš, že to bude typovať? Tak áno, v podstate tá suma, ktorú vidíš v Amerike na cenníku, není reálna. Lebo ja neviem, káva $6, ale k tomu potom tax. Federal tax a state tax a ešte neviem aký tax a už tam máš 7,40 a plus potom ešte neviem 15, 20, 25, 30% záleží koľko akože tomu pracovníkovi tam. Čiže dokopy tá káva na mne stojí 6 a stojí 9,90.
Európe napíšeš 9,90 a je to vyriešené. Každý frfle, ale ideš ďalej. Ale tu proste musíš robiť tento mental math a toto bláznovino. Ja som s tým chvíľku bojoval a potom som si uvedomil, že vlastne, že to není na mňa, aby som zmenil ten systém a není na mňa, aby som ho upravil týmto spôsobom. A ten človek na tej druhej strane sa úprimne snaží a pre neho je to živobytie. A keď chcem interagovať v tom prostredí a chcem interagovať v tej spoločnosti, tak hrám podľa pravidel tej spoločnosti. No mně tenhle systém přijde vždycky strašně fascinující vůči, když si představím sám sebe v těch studentských letech, jak člověk jako počítal ty koruny na to, co může si jako dodělat, tak přijít na ten mekáč nebo in and out, připočítat si tu taxu, tak je to vlastně jako strašně nečitelné pro ty lidi. A v tenhle moment, jako v momentě, kdy vlastně jako neřeší, že si to bude stát 9,90 nebo 15,40, tak pro ty mladé lidi to musí být. Jako, ti jsou asi naučení v tom žít. Sú v tom naučení žiť a rádajú s tým. Matěj, díky moc, že jsi udělal čas, že jsme si mohli popovídat o tom, co, jak ve startupovém světě. Přeju ti hodně štěstí, díky, že si vážil cestu z Karlína sem těch 22 minut a teď si to užiješ v Americe, ty dlouhé přejezdy. Kdyby tě někdo z našich posluchačů a diváků chtěl někde sledovat, kontaktovat, kterými kanály nejlépe k tobě? Ďakujem Honzo za pozvanie, ďakujem za to, že si našiel čas, urobil si prípravu, pýtal si sa otázky a mal si výborné komentáre. Děkuji. Najlepšie na komunikáciu so mňou je či už cez LinkedIn alebo cez Instagram. Náramné. Tak to byl Matěj Vtáčník, díky, že jsi přišel. Ďakujem pekne.